Čas, to je niečo, čo vidíme všade okolo nás, ale nikto ho nevie zastaviť. Však? Vieš, aké fascinujúce tajomstvá v sebe skrýva? Priprav sa, ideme na to. Veril by si, že v každej jednej sekunde sa na našej Zemi udeje viac než 100 bleskov? A ty si to vôbec ani neuvedomíš, príroda je naozaj neuveriteľná. A čo takto Mount Everest? Vďaka gravitácii tam čas plynie o 15 mikrosekúnd rýchlejšie ako na úrovni mora. Malý rozdiel, ale obrovský dôkaz prekvapivých síl prírody, alebo vesmír. Tam čas plynie naozaj inak. Astronauti na Medzinárodnej vesmírnej stanici sú každý deň o pár milisekúnd mladší než my tu dole. Ako v sci-fi filme. Vedel si, že pred 400 miliónmi rokov mal deň len 22 hodín? Naša Zem sa vtedy otáčala rýchlejšie. Predstav si, aké by to bolo mať každý deň o 2 hodiny menej. A keď už hovoríme o extrémnych javoch, pri čiernych dierach sa čas spomaľuje takmer na nulu. Pre pozorovateľa zvonku sa zdá, že sa jednoducho zastavil. Úplne mimo našej reality.